OK, dosť dobre. Ahojte priatelia, ja som Martin Jakubčo a vy sledujete Kunstkameru. Slovo dizajn počujeme neustále. Je to niečo, čo máme neustále okolo seba. Máme ho oblečený na sebe, chodíme ním do práce, alebo keď oddychujeme doma, tak sme ním neustále obklopení. Ale čo je to vlastne ten dizajn a kam až siahajú hranice interaktivity medzi dizajnérom, dizajnerským produktom a nami, ktorý tento dizajn využívame. Opäť som zobral svoje žiačky a boli sme navštíviť Jana Šicka, umelca, dizajnéra, ale tiež pedagóga, ktorý sa venuje využívaniu digitálnych technológií v dizajne. A spýtali sme sa ho, ako premýšľa nad interaktivitou v zariadeniach, ktoré vytvára. Ahojte, ja som Jan Šicko a teda som vyštudovaný grafický dizajner, ale moji rodičia sú sochári obidvaja a teda to umenie, s ním som vlastne vyrastal a robili sme si zo soch akože preliezačky, lozili sme v nich a naozaj, že keď si nejakým spôsobom vybavujem detstvo, tak je to vôňa akože dubového dreva, z ktorého otec vyrábal sochy, alebo modelovacia hlina, z ktorej zase mama vyrábala sochy. No a išiel som nakoniec študovať grafický dizajn, aj keď vlastne taká tá voľná tvorba ma lákala odjak živa. Vyštudoval som gymnázium, čiže nie som šupkár, aj keď so šupkou ma spája veľa ľudí. Naozaj ma baví pracovať s materiálmi a zaoberať sa s témami, ktoré presahujú vlastne ten tradičný ako keby nejaký pojem toho dizajnu, grafického dizajnu a voľného umenia a najradšej mám práce, kde môžem používať rôzne nástroje. To, čo vidíte, tak je fotka ako keby pracovného stola a nástrojov, ktoré som využíval pri jednom projekte a teda jedna z tých tém, ktorá je pre mňa zaujímavá, je aj tá interaktivita, o ktorej by sme sa možno aj mali viac rozprávať a snažím sa ju nejakým spôsobom skúmať a skúšať ten pojem ako keby prenášať do rôzneho kontextu. Čiže keď si pod interaktivitou niečo predstavím, tak je to v podstate je to niečo prirodzené, že s vecami prirodzene nejakým spôsobom interagujeme, ale väčšinou v galériách tie umelecké diela sú označené, že ich nesmieme chytať a že je to zakázané. Ale mňa práve baví to, že čo sa stane, keď ja ako autor nechám trochu ako keby voľnosti tomu divákovi, že cez tú interaktivitu sa môže zblížiť s tým dielom viacej. Že to je pre mňa ako keby veľmi zaujímavé. Čiže tá rola toho akože autorstva a toho diváka a vlastne toho publika sa nejakým spôsobom dá narúšať a toto je jedna z tých možností, čiže vytvárať interaktívne diela, ale vlastne nemusí to byť len v kontexte galérie, ale môžu to byť veci, ktoré sú vo verejnom priestore, napríklad ako sú tie formáty Bielej noci, kde tie diela sú vystavené častokrát v exteriéri a prichádzajú k ním ľudia, ktorí ako keby nie sú nastavení, že teraz ideme do galérie a ideme konzumovať umenie, ale sú to proste ľudia, ktorí, ja neviem, predtým možno boli v McDonalde a teraz si idú pozrieť nejaké umenie. Ale okrem tohto, že autor, alebo teda autorstvo a ten divák ma baví aj taká tá poloha, že pokiaľ pod umenie spada aj ako keby hudba, koncert a nejaké performance, tak ja ako autor častokrát vytváram nejaké projekcie a pre či už hudobné kapely alebo pre umelcov a tá interaktivita je trochu skrytá. To znamená, že vytvorím si nejaký nástroj, že niečo si naprogramujem a potom ja ako keby nejaký interpret, zoberiem ten nástroj, keď si predstavíte, že gitaru, hej, že zloží niekto skladbu na gitare a ten interpret potom zoberie tú gitaru a hrá na nej. Čiže ja vytváram, ako keby aj tú gitaru si vytvorím a potom vytváram ako keby tú vizualitu, metaforicky povedané, cez ten nástroj, ktorý som spravil. Čiže to je ďalšia ako keby rovina, že to performance a kde vlastne už potom si nechávam pre seba ten priestor na to vstupovanie do toho diela a to znamená pre mňa napríklad aj to, že vytvorím si nejaký rámec, to vám potom ukážem, čiže nevytvorím hotové dielo, ale je to ako keby polotovar a ja to potom dotváram na mieste.
Toto je taká aktuálna vec z minulého roku z Bielej noci a dal som to sem hlavne preto, že ako keby ma bavia také hľadanie tých rôznych fóriem interakcie a v podstate to, čo vidíte, je už také ako keby bežné, ale zároveň častokrát sa tomu práve že autori a umelci nejak bránia a to je vlastne to, že použite iba obyčajnej dotykovej obrazovky, pomocou ktorej sa dá ako keby ovládať táto projekcia. Volá sa to flow alebo tok a vlastne vy môžete pomocou týchto ako keby parametrov nastavovať spôsob, ako sa správa ako keby tá štruktúra. A to tak akože simuluje také tie, keď letia vtáky alebo rybičky, keď sa hýbu, že keď jedna zmení smer, tak tie ostatné ako keby tak periférne to sledujú a tiež sa prispôsobia tomu pohybu. Čiže toto je ako keby separácia, že oni akým spôsobom sa od seba ako keby oddelujú. Čiže teraz sa budú mať tendenciu viacej tak ako keby k sebe priblížiť. Alignment znamená, že ako keby sa snažia vytvoriť taký nejaký spoločný pohyb. A sú tu vlastne rôzne ako keby parametre, ktorými viete ako keby zmeniť ten charakter toho celého. A takú dilemu, čo som tu mal, bola práve v tom, že do akej miery tieto parametre sa hneď prejavia v tej simulácii, ktorá tu ako keby sa odohráva. A presne som si predstavil také malé detičky, ktoré tam začnú ako keby s tým manipulovať a bude to veľmi hektické, takže je tam také trošku opozdenie, je to také prispaté, by som povedal naschvál, že keď to potiahnete, tak až pomaly ako keby sa udeje tá zmena a keď vytiahneme napríklad tento posledný, tak sa tam dá názov ako keby tej inštalácie, ktorý je vlastne že flow. A keď s tým robím projekcie, tak tých parametrov ja používam možno 12, ale snažil som sa len vybrať také, ktoré budú najpochopiteľnejšie alebo nejakým spôsobom sa budú dať ako keby ľahko ako keby interpretovať a prejaviť. Čiže toto je teda ten flow a z minuloročnej Bielej noci. No a teraz sa dostávame k takým tým fyzickým objektom, ktoré tiež sú interaktívne. Konkrétne toto je taký, dá sa povedať, že hudobný nástroj. Není to akože klasický nástroj taký, že sa na neho hrá ako na gitaru, ale v podstate je to sekvencer. To znamená, že keď si predstavíte alebo rozdelíte túto plochu na riadky a stĺpce, tak každý riadok ako keby ovláda jeden zvuk a tieto stĺpce, tak to je vlastne moment v čase. Čiže keď zakriete tú jámku, napríklad týmito kameňmi a takto ako keby v čase stále taká časová ako keby linka, tak vždycky, keď dojde na to miesto a je tam ten kamienok, tak záhra ten konkrétny zvuk, ktorý je priradený k tomu riadku. Tomuto objektu ma inšpiroval vlastne môj otec, ktorý tiež je sochár a sú to také akože jeho sochy, ktoré vytváral z kameňov, ktoré nazbieral vo váhu, on pochádzal z Nového Mesta a ako keby osadzal to do takých reliefov, ktoré mal zase urobené z dreva a to bola taká priama inšpirácia a taká citácia možno, že jeho práce. Tento prototyp používal digitálnu hudbu, alebo teda zvuk, to znamená, že to bolo prenášané cez MIDI a ja som si tam vedel navoliť nejaký akože zvuk akýkoľvek, ale zároveň ma baví práve tá poloha toho, že čo sa stane, keď ten zvuk není digitálny, ale je akustický a v týchto plechovkách alebo na týchto drevách sú také akože špeciálne cievky sa to dá povedať, ktoré majú na starosti to, že keď je teda ten kameň zakrytý, tak narazí taký akože kovový hrot, ktorý je zmagnetizovaný dočasne do tej podložky, na čom je to položené. Čiže vieme si ako keby namiešať rôzne zvuky. Tá plechovka vydá iný zvuk, ako keď je to položené na dreve a tak ďalej. Čiže viete si vytvoriť ako keby aj fyzicky ako sami tieto zvuky. A tie jámky boli použité veľmi veľakrát na rôznych workshopoch, inštaláciách a presne ako keby ma hrozne baví sledovať to, že ako sa k ním stávajú deti, ako dospelí, ako ľudia, ktorí majú hudobné vzdelanie, ako tí, ktorí nemajú žiadne. A je to naozaj zaujímavé, že to rozhranie je urobené tak, že je veľmi jednoduché a intuitívne. A keď som rozmýšľal nad tým, že čo je najjednoduchšia forma interakcie, tak naozaj som si spomenul na detstvo, keď tie kamienky zbierame a hádžeme ich do súrodencov alebo si ich dávame do úst. Je to vlastne akože naozaj na nás, že čo s tým robíme. A toto je ďalší objekt, ten vám tiež ukážem, sú to drumble. Robil som to pre Martina Štefánika, hudobníka, ktorý je momentálne u mňa aj na doktorandskom štúdiu. A teda on
konkrétne tento nástroj, ktorý sa volá Drumble, použil v takej kompozícii Almanach Suita a išlo len o to, že je to iný spôsob, ako sa hrá na tie drumble, v podstate sa do toho fúka, však to asi poznáte, ale v tomto prípade rovnaké zariadenia, čiže to sú tie elektromagnety, ktoré vieme dočasne zmagnetizovať pomocou prúdu, tak narazia vlastne na ten jazyček tej drumble a je to viac menej taká skôr zvonkohra ako taký klasický zvuk drumbly. Ale to je vlastne presne to, čo nás baví, že hľadať také nové formy, nielen vizuálne, ale aj zvukové a akékoľvek. A toto je ďalšia vec, to je vlastne tu na táto palica. Má to taký akože trochu recesistický názov, sa to volá, že aj palica. A nie z I, ale z aj. A v podstate je to drevo, v ktorom je množstvo senzorov a pomocou manipulácie tej palice, to vám tiež môžem ukázať za chvíľku, tak a v tomto prípade je to namapované na hudobný softvér a teda keď zakrývate tie dierky, ktoré sú také akože majú nejakým spôsobom odkazovať na tie píšťale alebo proste rôzne nástroje, tak keď to zakrývate, zaznejú tie tóny, ale zároveň keď s tým začnete točiť v rôznych osiach, tak modulujete ten zvuk. Čiže keď si predstavíte nejakého DJ alebo hudobníka, ktorý používa tie potenciometre, tak toto v podstate má v sebe 3 potenciometre, lebo to viete v 3 osiach ako keby natáčať, ale zároveň viete s tým pracovať a aj tak, že to zakrývate. Ako dlho vám trvá niečo takéto ako vytvoriť? Že od toho nápadu až po spracovanie? Ťažko na to odpovedať, ale to, čo ma baví a čo naozaj niekedy akože funguje úplne skvelo, je, že snažím sa ako keby vytvárať tie veci nezávisle na zadaní, že ako keby do šuflíku v podstate. Je taká prax, sa to volá, že daily sketches, to robia rôzni akože aj umelci, hudobníci, alebo aj ako keby výtvarníci. Ono to možno, že trochu aj súvisí s tou Instagramovou kultúrou, že každý deň ako keby niečo postnúť. Ale teda to, že keď si vytváram nejaké krátke akože programy alebo na niečom pracujem každý deň trochu, že pol hodinu až hodinu a potom zrazu dojde ako keby nejaká požiadavka, že OK, že či nechcem niečo spraviť alebo nemám nejakú vec, tak to iba vyťahnem zo šuflíku a dotvorím to. Čiže to je taký ten ideálny stav. Ja som v určitom momente si povedal alebo uvedomil, že pri takom ako keby pomerne širokom zábere je hrozne dôležité nájsť si také akože prieniky, kde sa tie témy ako keby spájajú a potom sa ľahšie ako keby tvorí. A to znamená, že tieto softvery v tom touch designeri, tak ja si to tak akože pomaly vytváram nejaké nástroje, ktoré časti viem potom použiť niekde inde. Takže to tak skladám ako Lego. Že mám ako keby také v danom momente asi môžem povedať, že databázu rôznych skriptov alebo teda programov, ktoré viem ako keby si osamostatniť a aplikovať na niečo nové a tým pádom oveľa rýchlejšie dokážem niečo spraviť. Toto je normálne, že asi poznáte, že klasický MIDI kontroler. Ono to ide cez hudobný software, cez ten Ableton a v podstate ja to mám takto spravené, že tu nás sú tie elektromagnety, ktoré fungujú tak, že tu je taká akože drôt namotaný, veľmi tenký a veľmi veľa krát, čiže sa to volá, že cievka. A ináč je to, čo sa používa, keď otvárate niekomu dvere pomocou akože zvončeka, tak v podstate toto, čo sa deje, tak je to, že vám otvorí niekto akože dvere. Lenže v tomto prípade ja som to použil tak, že to naráža na tú drumblu. A v podstate funguje to tak, že ako keby aj intenzita je dôležitá, čiže to, ako silno do toho buknete, tak silno ako keby narazí ten objekt. No. Takže ja vám môžem potom aj poslať link k tomu, že dá sa robiť naozaj aj hudba, nie je to len taký že experiment. V podstate tie drumble sú ladené akože na nejaké konkrétne tóny, takže malo by to ako keby reflektovať. A ja som to tu naschvál tak akože nerozložil, aby ste si to kľudne akože so mnou mohli vyskúšať. A to, čo akože pre mňa ešte tiež zaujímavé je, že tým, že sú to takéto akože káble dlhé, tak vy viete reálne akože mať priestorový zvuk, čo
čo je taká akože skôr recesia, ale v zásade tieto škatulky viete naozaj rozmiestniť akože rôzne do priestoru a keď ste takto, že okolo, ja neviem, teraz tušíme to ten. No ja som to mal práve na výstave a volám to, že drum machine z doby kamennej. Takže. Ja by som sa možno rada spýtala tak na techniku, lebo teda objekty, čo ste nám ukazovali, tak tá technika vyzerá fakt komplikovane, aspoň pre mňa, pre človeka, čo sa do toho nevyzná. A možno aké aj obtiažnosť získavania týchto rôznych častí techniky, s ktorou pracujete a z ktorých teda následné objekty vytvárate. A možno asi nejaké komplikácie teda bývajú, ale že ako potom pracujete s tým, ak niečo nefunguje tak, ako si myslíte, že by to malo. Je to dvojsečná vec, že je to aj dobré a zároveň je to aj komplikácia, že som rád, keď viem, ako veci fungujú a rád si ich vytváram sám. Čiže mohol by som si dať tie zariadenia ako keby vytvoriť, ale vždy ma bavilo ako keby pochopiť to, že ako to funguje a ono to pôsobí, že to je zložité, ale v skutočnosti oproti nejakým naozajstným počítačom je to pomerne jednoduché. Tá elektronika, že není to nič nepochopiteľné aj pre človeka, ako som ja. Radím sa medzi akože výtvarníkov, takže nie som žiadny ITčkár a tak ďalej. Ale samozrejme som musel akože sa aj veľa vecí naučiť a pre mňa je to vždycky tá cesta o tom, že častokrát narážim na tie svoje limity, či už akože mentálne alebo vedomostné a buď sa to musím nejak doučiť, alebo presne si poviem, OK, že tak tu je tá hranica a vtedy jasné, že keď viem, že že nejaká téma alebo nejaký problém ma presahuje, tak oslovím nejakých odborníkov, s ktorými spolupracujem, ale tie veci, čo ste videli, tak sú z tých jednoduchších, že tam dá sa to naučiť a ja tiež akože aj mojich študentov a študentky vediem k tomu, že kým môžu, tak nech si tie veci vytvárajú sami, aby pochopili a potom v budúcnosti, keď to už nebudú mať potrebu robiť, alebo teda budú mať niekoho, kto im to vie spraviť, tak budú tomu lepšie rozumieť a budú možno vedieť lepšie komunikovať s tými odborníkmi, alebo tí ľudia, tí odborníci, častokrát je to o tom hľadaní takého spoločného jazyka a naozaj sú to dva svety a niekedy sa to ťažko hľada. Takže keď človek už má ako keby niečo zažité, tak je to ako keby o niečo jednoduchšie. Je tam množstvo vždycky problémov a vždy je to o takom akože skúšaní a to, čo som hovoril, že keď človek tvorí prototypy, tak to znamená, že častokrát dojde nejakej slepej uličke a musí sa vrátiť a musí vyhodnotiť to, že kde spravil chybu. Takže v dizajne sa tomu hovorí iterácia, to znamená, že potom musí ako keby z toho sa ponaučiť a urobiť ďalšiu verziu toho dizajnu a tak sa to vlastne ako keby niekoľkokrát musí otočiť, aby to fungovalo tak, ako má. Ale jasné, že napríklad tie jámky,
nejakú dobu som tam mal nejaký problém, nechápal som, že čo sa deje a proste sa v určitom momente ako keby vypli a nechceli fungovať a v podstate bol len jeden káblik ako keby zle napajkovaný v tom množstve tých káblov, ktoré tam sú. Čiže sú to aj takéto akože banálne vlastne chyby, ktoré sú skôr takého remeselného rázu, že som to zle tam akože naspajkoval a tým pádom to vykazovalo takú chybu, že som to nevedel úplne vyhodnotiť, čo tam je problém, až kým som naozaj nešiel kábel po kábli a čas akože človek stratí tým hľadaním tých ako keby hľadaním tých chýb, ale keď to nájde, tak potom je to fajn. No aj pri bežnom dizajne je nejaká interakcia s tým predmetom, aj pokiaľ je to vidlička alebo šálka. Myslíš si, že pri tvojej práci je to premýšľanie o tom kontakte toho užívateľa s tým objektom iný ako pri bežnom dizajne? Keď človek robí dizajn, tak je to služba. Čiže musí uvažovať nad tým, že to, čo ide vytvoriť, má nejakým spôsobom fungovať. To znamená, že ak by som navrhoval vidličku, tak by som uvažoval nad tým, že ako ju robiť tak, aby bola čo najpríjemnejšia a aby plnila svoju funkciu. A kdežto keď človek robí voľnú tvorbu, tak môže sledovať nejaký vlastný program a nemusí sa zaoberať v podstate napríklad to funkcionalitou a môže byť napríklad aj tá forma, ktorú zvolí, ako keby protichodná voči tej funkcie, ktorá by človek do tomu akože prisúdil ako dizajner. Dizajn neobdivujeme len za vitrínou v múzeu, ale využívame ho v každodennom živote. A preto je dôležité pre dizajnéra premýšľať nad tým, ako k jeho produktu bude pristupovať užívateľ. A práve umelci a dizajneri ako Jan Šicko objavujú hranice interakcie človeka s objektom a prinášajú až detskú radosť z hry. Ak chcete byť s nami aj naďalej pri objavovaní dizajnu a jeho podôb, neváhajte nám dať like a follow. Pre Kunstkameru Martin Jakubčo a žiačky Školy umeleckého priemyslu Jozefa Vidru.